každého jedného. Teším sa, že sme na tomto stretnutí. Teším sa, že dneska budeme môcť rozprávať na tejto našej konferencii o zdraví a verím, že aj na týchto slajdíkoch, ktoré teraz ukážem, si vysvetlíme, ako celé toto povstalo a kvôli čomu takéto konferencie robíme. Vlastne túto kampaň Žijem uvedomelo, ktorú vlastne zastrešuje World Health Living Foundation i Duo Life. Vlastne celé toto je taký jeden projekt, v ktorom sa dochádza k tomu, že my si začneme v našej mysli meniť veci. A vlastne dneska sme tu preto, aby sme si v našej mysli, nielen, že si niečo vypočujeme, ale v našej mysli uvedomili veci, ktoré hlboko ovplyvnia náš život. A vďaka tomu, že Duo Life spolu s World Health Living Foundation vlastne vytvorilo túto kampaň Žijem uvedomelo, tak vlastne vytvorilo zdroj, momenty, kedy my môžeme premýšľať, kedy my môžeme dostávať k uvedomeniu. A poprosím ďalší slajdík. Tu si aj ukážeme, ako vlastne sa po celom Poľsku, po celej Európe vysielajú rôzne vysielania, robia sa rôzne konferencie, rôzne prednášky. A tak vlastne táto sociálna kampaň Žijem uvedomelo sa rozšírila po celej Európe a mnoho ľudí na základe tých poznatkov si mohlo zmeniť kvalitu svojho života. A v tej kvalite života sú základné oblasti. Poprosím ďalší slajdík. A to sú tieto oblasti. Je to tzv. Stratégia 5S, kde sa vlastne rieši správna životospráva. To znamená to, čo jeme. Následne je tam vec, ktorá sa hovorí, čo sa týka športu. Ako športujeme, ako si udržujeme vitalitu svojho tela. Zároveň je to stres zmyslov, stres management, práca zmyslov, čiže vlastne staráme sa o to, aké máme myšlienky, aké máme pochody, pretože psychika má veľmi silný vplyv na naše telo. Psychosomatické efekty sú veľmi výrazné. Potom je to detoxifikácia a to je vlastne odstraňovanie nečistých látok z tela, čiže nielen z hlavy, z myšlienky, ale aj fyzických látok z tela. A potom je to suplementácia. Celé toto vlastne vytvára takú stratégiu 5S, ktorá nám pomáha vlastne správne sa starať o svoje zdravie. A my v tejto starostlivosti o svoje zdravie potrebujem mať správne informácie. A dneska budeme mať informácie, ktoré sa budú dotýkať témy rezistencie alebo odolnosti voči v imunitnom systéme. A ja by som poprosil ďalší slajdík, ktorý tu je. A potom už aj predstavíme. Máme tu antibiotika a rezistenciu a syntetické vitamíny. To znamená, že máme odolnosť voči antibiotikám a vôbec fungovaniu celého imunitného systému. To znamená, že my musíme porozumieť tejto hlbokej téme s takou odbornosťou. A presne pre túto odbornosť je tu pozvaný Majko Ťahoň, ktorý je človek s medicínskym vzdelaním, ktorý sa už roky venuje takej prírodnej medicíne a vlastne takisto má svoje štúdio terapeutické, venuje sa takisto pijaviciam, venuje sa kopu ďalším takým momentom, ktoré vlastne celkovo vytvárajú jeden celok, kedy človek má na základe úplne prírodných, naturálnych postupov aktivované samoregeneračné procesy v tele. Samoregeneračné sú v každom z nás. Len pre taký malinký príklad poviem, keď si porežete niekto ruku, nikto nemusíte prikazovať svoje ruky, aby sa zahojila, aby sa vytvorila chrasta. Keď máte poškodené nejaké vnútorné orgány alebo niečo bolo zasiahnuté chorobou, telo automaticky nabieha na regeneračný proces. A tento regeneračný proces môže byť urýchlený čisto prírodnými postupmi, alebo môže byť čiastočne urýchlený a čiastočne aj spomalený. A teraz poviem v čom. Keď použijeme niektoré chemické látky, tak oni nám pomôžu poraziť nepriateľa, ktorý nám škodí telo. Čiže urýchľujeme si vyriešenie problému. Ale keďže majú vedľajšie účinky, tak môže dokonca nastať, že vedľajšie účinky poškodia ďalšie časti tela. A to sú vlastne problémy, ktoré vznikajú. To znamená, že na základe príliš používania antibiotík alebo nejakých liekov môže vzniknúť rezistencia, môžu vzniknúť problémy zo rôznych syntetických vitamínov a toto už by som nechcel rozoberať. Toto nám úplne ideálne a perfektne vysvetlí Majko Ťahuň, ktorého týmto pozývam na scénu a ďakujem za to, že Majko nám o tomto povie, pretože každý z nás si uvedomí, a možno, že mi prosím ešte napíšte do chatu, skôr ako Majka pustím k hovoreniu, napíšte mi do chatu, kto z vás máte skúsenosti s antibiotikami, napíšte do chatu prosím pekne ja, kto z vás máte skúsenosti s nejakými syntetickými prípravkami, takisto napíšte ja a ja by som chcel vidieť v tom chate, že kto vlastne má s týmto všetkým nejaké skúsenosti. Pretože ja ešte skôr ako Majka pustím, poviem kratulinky príbeh zo svojho života. Prosím pekne, keď som bol malý chlapec,
tak a viete čo, to vám prezradím až potom. Aby ste nevedeli, prezradím vám až potom. A teraz pozveme Majka. A Majko, máš slovo, povedz nám tie nádherné veci, ktoré si pre nás nachystal, ktoré sa dotýkajú hlboko nášho života a ktoré môžu posunúť náš život na vyššiu úroveň. Majko, máš slovo. Ďakujem pekne za úvod. Pekný večer, priatelia. Som rád, že ste si našli čas pre seba, pre svoje zdravie. Budem sa snažiť vám odozdať čo najviac informácií, ktoré vám môžu pomôcť ku ceste k vášmu zdraviu. Urobte si pohodlie, pretože dnes bude tých informácií naozaj dosť. Samozrejme, budem sa snažiť robiť všetko preto, aby boli zrozumiteľné. Pokiaľ nebudú, píšte do chatu, budem veľmi rád. Takisto vás chcem pozbudiť tom, aby ste písali svoje príbehy, prípadne otázky, aké máte. Čo sa dnes dozviete? Hlavná téma nosná, globálny problém, antimikrobiálna rezistencia. S tým spojené téma funkcia črevného mikrobiomu a narušenia jeho správneho fungovania. Po tretie, antibiotika v živočíšnej a rastlinnej výrobe a v potravinovom reťazci, pretože to s tým úzko súvisí a vysvetlíme si, čo to tam robí. Vysvetlíme si syntetické antibiotika a syntetické vitamíny. Na druhej strane prírodné antimikrobiálne látky, účinné proti patogénnym mikroorganizmom, ako sú baktérie, vírusy, plesne a parazity. No a podrobne si teda vysvetlíme, čo s tou rezistenciou robiť. Takže si navrhneme riešenia a vysvetlíme si aj, ako sa riešia akútne stavy. Na takom závere si načrtneme zdravý životný štýl ako prevencia ochorení. A keď to celé prejdeme, tak si to opäť zhrnieme tie najdôležitejšie body. A pokiaľ ostane čas, tak môžeme si vytvoriť priestor na diskusiu, ale pokiaľ dáte otázky, veľmi rád ich budem zodpovedať. Takže poďme si spraviť taký úvod do tejto témy. Historický kontext používania antibiotík. Taká antibiotická éra sa začala v prvej polovici 20. storočia, už keď Alexander Fleming objavil penicilín, čo predstavovalo revolučný prelom v medicíne a záchrana mnohých ľudských životov. Následné 10 ročia priniesli rýchly rozvoj nových antibiotických látok, ktoré dramaticky zmenili prognózu mnohých infekčných ochorení a výrazne prispeli k predĺženiu priemernej dĺžky života. Pôvodný optimizmus medicínskej komunity viedol k presvedčeniu, že infekčné choroby budú čoskoro minulosťou. To sa však ukázalo ako príliš zjednodušený pohľad na problematiku medzi mikroorganizmami a antibiotickými látkami. Pretože poďme sa pozrieť, aká je súčasná situácia v medicíne. V súčasnosti čelíme doslova alarmujúcej realite. Keď nadmerné a často nesprávne používanie antibiotík vedie k vzniku multirezistentných baktérií. Multirezistentné baktérie znamená, že sú to patogénne baktérie, ktoré sú odolné voči viacerým typom antibiotík. Tie predstavujú jednu z najväčších hrozieb pre globálne zdravie 21. storočia. Medicínska komunita sa ocitla v paradoxnej situácii. Lieky, ktoré kedysi zachraňovali milión životov, to stávajú čoraz menej účinnými. Pritom vývoj nových antibiotík výrazne zaostáva za schopnosťou baktérií vyvinúť si rezistenciu. No skúsme si to preniesť do nejakých čísel. Celosvetové údaje o spotrebe antibiotík odhaľujú znepokojujúci trend. Medzi rokmi 2000 až 2020 sa globálna spotreba antibiotík zvýšila o viac ako 65%. A najvýraznejší nárast zaznamenávajú rozvojové krajiny nedostatočnou reguláciou predaja týchto liekov. Pretože v mnohých krajinách sú antibiotika dostupné dokonca bez lekárskeho predpisu, čo významne prispieva k ich nadmernému a nesprávnemu používaniu. Štatistiky ukazujú, že až 50% všetkých predpísaných antibiotík je zbytočných alebo nesprávne indikovaných, čo priamo prispieva
tomu narastajúcemu problému rezistencie. A aj vďaka týmto faktorom vznikol globálny problém. Antimikrobiálna rezistencia. Skrátka AMR je celosvetovo známa. A predtým, než si vysvetlíme, čo je to táto rezistencia, tak si vysvetlíme, čo sú to antimikrobiálne látky. Tieto látky to sú špeciálne substancie, ktoré dokážu ničiť alebo zastaviť rast mikroorganizmov. Tieto látky sú kľúčové v modernej medicíne, pretože nám pomáhajú bojovať proti rôznym infekčným ochoreniam. Podľa typu mikroorganizmu, proti ktorému pôsobia, ich delíme na niekoľko takých hlavných skupín, ako sú antibiotika, antivirotika, antimykotika či antiparazitika. Teraz pár aj takých odborných názvov. Takže antibiotika sú látky, ktoré pôsobia len proti baktériám. Fungujú tak, že narúšajú životné procesy baktérií a môžu napríklad zabraňovať tvorbe bunkovej steny baktérie alebo narúšať syntézu bielkovín či brániť replikácii DNA. Veľmi známe napríklad penicilín, amoxicillín, tetracyklín či erytromycín. No a je dôležité vedieť, že antibiotika nepôsobia proti vírusom a preto sú neúčinné pri liečbe chrípky či prechladnutia alebo aj známe COVID-19. Ďalšie antivirotika. To sú látky zamerané práve na boj proti vírusom. Na rozdiel od baktérií, totiž vírusy nie sú samostatné bunky, ale využívajú bunky hostiteľa na svoje množenie. Antivirotika preto fungujú úplne inak ako antibiotika. Bránia vírusu vstúpiť do bunky hostiteľa, zabraňujú replikácii vírusovej DNA alebo blokujú uvoľňovanie nových vírusových častíc z infikovanej bunky. Medzi známe patria acyklovír alebo oseltamivír alebo rôzne lieky proti HIV. Po tretie, antimykotika sú látky určité na boj proti hubám, plesniam či kvasinkám. Tieto látky narúšajú bunkovú membránu húb alebo zasahujú do ich metabolizmu. Používajú sa pri liečbe kožných mykóz ako rôzne kožné ochorenia. Potom je to napríklad vaginálne kvasinkové infekcie alebo systémové hubové infekcie. Určite tiež budete poznať napríklad flukonazol, ketakonazol či terbinafín. Na poštvrté antiparazitika. To sú látky, ktoré bojujú proti parazitom, teda organizmom, ktoré žijú na úkor hostiteľa. Tieto látky sa delia na antiprotozoika, teda proti jednobunkovým parazitom, ako je napríklad malária, potom antihelminika proti červom, ako sú pásomnica či hlisty, a ektoparazitika proti vonkajším parazitom, ako sú vši či svrab. Príklady zahrňajú metronidazol, veľmi známy, ivermectin či mebendazol. No, takto sme si prešli tieto zložité názvy. No ale prečo je to dobré vedieť, rozlišovať? Pretože správna identifikácia pôvodcu infekcie je doslova kľúčová pre výber vhodnej antimikrobiálnej látky. Použitie nesprávneho typu, napríklad použitie antibiotík proti vírusovej infekcie, je nielen neúčinné, ale môže viesť k vzniku rezistencie patogénnych mikroorganizmov. Môže viesť k zbytočným vedľajším nežiaducím účinkom a k narušeniu prirodzenej mikroflóry tela. Preto je vždy naozaj dôležité užívať tieto látky len na predpis lekára a presne podľa jeho pokynov. Takže keď sme si vysvetlili, čo sú to tieto mikroorganizmy, môžeme si vysvetliť, čo je to antimikrobiálna a antibiotická rezistencia. A veľmi dobrý obrázok, vrátim sa k nemu, len si to vysvetľujeme, čo je to táto rezistencia. Je to schopnosť mikroorganizmov odolovať účinkom antimikrobiálnych látok, ktoré boli pôvodne
účinné pri liečbe infekcií spôsobených týmito mikroorganizmami. Tak jednoducho povedané, ide o situáciu, keď si mikroorganizmy vyvinú odolnosť voči liekom, ktoré by ich mali zabiť alebo zastaviť ich rast. Keď sa mikroorganizmus stane rezistentným, antimikrobiálna látka, ktorá predtým fungovala, už nie je účinná. To znamená, že bežné infekcie sa stávajú ťažšie liečiteľnými. Vyžadujú si silnejšie lieky, dlhšiu hospitalizáciu a môžu viesť k závažným komplikáciám vrátane úmrtia. Táto antibiotická rezistencia je závažný problém modernej medicíny. Antibiotická rezistencia je špecifickým typom antimikrobiálnej rezistencie, ktorý sa týka výhradne baktérií a ich schopnosti odolávať antibiotikám. Je to jeden z najzávažnejších problémov, ktorým čelí súčasná medicína. Predstavte si svet, kde bežné infekcie môžu zabíjať. A to nie je žiadne sci-fi, to je naozaj dnešná realita, ktorá sa môže stať našou budúcnosťou. Takže antibiotická rezistencia je doslova tichý zabijak, ktorý sa šíri medzi nami a postupne oberá syntetické lieky o ich účinnosť. Baktérie sa stávajú odolné voči antibiotikám. Jednoducho povedané, lieky prestávajú fungovať. Baktérie si vytvárajú taký pancier, cez ktorej antibiotika nedokážu preniknúť. Baktérie teda pokračujú v množení a spôsobujú ochorenia aj napriek tomu, že užívate lieky. A teraz sa vrátim k tomu obrázku, na ktorý sa pozeráte. Keď sme spomínali teda tú antibiotickú rezistenciu, nie ide len o to, že tie baktérie sú odolné. Ten problém je komplexnejší a oveľa zložitejší. Tu je to krásne vysvetlené, že poprvé v ľudskom tele sa prirodzene nachádza obrovské množstvo baktérií. Niektoré z nich môžu byť odolné voči antibiotikám. Tie modré, to sú zdravé baktérie, ktoré telo potrebuje, a tie žlté, to sú tie patogénne. Antibiotika zabíjajú nielen zlé baktérie, ktoré vyvolávajú ochorenia, ale aj také, ktoré sa podieľajú na správnom fungovaní nášho tela. Čiže dali sme antibiotikum, zabili sme si dobré baktérie, ale v tele ostali tie patogénne baktérie, ktoré sú odolné. Tým pádom sa pozrite na obrázok číslo 3. Čo sme si spravili? Spravili sme problém ešte horším. Pretože sme si zabili zdravé baktérie, ktoré za iných okolností by mohli bojovať s týmito patogénnymi baktériami. To je obrovský paradox. Takže keď použijeme antibiotika, na ktoré sú tie baktérie rezistentné, my ešte zhoršíme toto ochorenie. Baktérie, ktoré sú odolné voči antibiotikám, sa následne môžu množiť a prevládnuť v tele človeka, ktorý sa lieči antibiotikami. Navyše niektoré baktérie dokonca odovzdávajú svoju odolnosť voči antibiotikám aj iným baktériám. Aj tie začnú odolávať k liečbe. Naozaj fatálny prípad, ktorý som zažil, ale poviem ho až za chvíľku. Poďme si to preniesť do čísiel. Situácia je doslova alarmujúca, pretože 33 000 ľudí ročne zomrie v Európskej únii v dôsledku antibiotickej rezistencii. Dobre počujete. Až 1,5 miliardy eur stojí úniu táto kríza v podobe zvýšených nákladov na zdravotnú starostlivosť a zníženú produktivitu. Až 700 000 ľudí celosvetovo dnes umiera ročne na ochorenia spôsobené rezistentnými baktériami. A teraz sa pozrite, z toho je až 200 000 novorodencov, ktorí zomrú, pretože antibiotika neúčinkujú. A to je len špička ľadovca. Odborníci varujú, že skutočné čísla môžu byť oveľa vyššie, pretože neexistuje taký celosvetový globálny systém na presné monitorovanie týchto úmrtí. A pritom nie ide len o
medicínsky problém, ale aj o ďalšie veci. Má to aj svoje ekonomické dopady. Tejto antibiotickej rezistencii sa odhadujú na bilióny dolárov v podobe zvýšených nákladov na zdravotnú starostlivosť a straty produktivity. Naozaj táto kríza si vyžaduje bezprecedentnú globálnu spoluprácu, pretože tie rezistentné baktérie nepoznajú hranice a predstavujú hrozbu pre každú krajinu bez ohľadu na jej ekonomickú vyspelosť. No ale čo je závažnejšie, že budúcnosť môže byť ešte horšia. Ak nezačneme konať hneď, predpovede sú hrozivé. Do konca roku 2050 môže antibiotická rezistencia spôsobovať ročne viac úmrtí ako rakovina. A môže sa to vyšplhať ročne do závratného čísla 10 miliónov úmrtí ročne. Spomenuli sme si, že už v 50. rokoch minulého storočia Alexander Fleming, ktorý vynašiel penicilín, aj nositeľom Nobelovej ceny, on varoval pred zneužívaním antibiotík. Jeho slova boli prorocké, doslova prorocké, no odborníci a ľudia toto odignorovali. Prečo je to taký veľký problém? Pretože existujúce antibiotika strácajú svoju účinnosť. Na druhej strane, bohužiaľ, farmaceutické spoločnosti nevyvíjajú dostatok nových, ktoré by ich mohli nahradiť. Respektíve, im sa to ani neoplatí a z finančných dôvodov ani nemajú snahu vyvíjať nové antibiotika. To znamená, že vznikajú dlhšie pobyty v nemocniciach, vyššie náklady na liečbu, zvýšená úmrtnosť, no a postupne sa vraciame k dobe, kedy bežné infekcie boli smrteľné. A teraz poviem ten príbeh, nazvať pár slovami. Pred pár dňami jeden známy, ktorý má 54 rokov, dostal zápal plúc. Dostal prvé antibiotika, nezabrali. Druhé antibiotika, nezabrali. Po tretích antibiotikách mu začali zlyhávať vnútorné orgány, základné funkcie. Previezli ho do nemocnice, ale už bolo neskoro. Za pár dní to končilo fatálne. V dnešnej dobe človek odišiel na zápal plúc. Čo s tým môžete robiť? Užívajte antibiotika len vtedy, keď vám ich predpíše lekár. Pretože nie sú určené na vírusové infekcie. Dokončite celú predpísanú kúru, aj keď sa cítite lepšie. Nikdy neužívajte antibiotika, ktoré zostali z predchádzajúcej liečby. Posilňujte svoju imunitu zdravou stravou, pohybom a dostatkom spánku. Spánku organizmus najlepšie regeneruje. Nehovoriac o tom, dodržiavať hygienu, umývajte si ruky, jednoduchá prevencia šírenia baktérií. Antibiotická rezistencia je problém nás všetkých. Svetové zdravotnícke organizácie ju zaradili naozaj medzi tie najväčšie hrozby pre ľudstvo. Valné zhromaždenie OSN, zhromaždenie 193 krajín sveta na septembrovom samite, si predstavte, už v roku 2016 v New Yorku potvrdilo, že AMR patrí medzi najzávažnejšie problémy, ktoré ohrozujú celosvetovú populáciu. Že sa zaradili medzi HIV, ebola, civilizačné ochorenia ako cukrovka, obezita, srdcovo-cievne ochorenia. Antibiotická rezistencia dnes stále zvyšuje svoj podiel. Možno sa stane number one. Ochrana účinnosti antibiotík je našou naozaj spoločnou zodpovednosťou. Každý tým prispieva. Drvivá väčšina ľudí sa s tými antibiotikmi počas svojho života stretne. Každé naše rozhodnutie môže prispieť k tomu, či budeme mať v budúcnosti lieky účinné, alebo sa vrátime do doby pred objavením antibiotík, kedy aj malé infekcie mohli znamenať rozsudok smrti. Čo s tým ďalej? Než vysvetlíme rôzne postupy, ako predísť tejto rezistencii, vysvetlíme si, aké sú hlavné príčiny
Takže medzi tie hlavné príčiny zaraďujeme nadmerné a nesprávne používanie antibiotík, predpisovanie antibiotík na vírusové infekcie, proti ktorým sú neúčinné. Už sme to viackrát spomenuli, aj to viackrát spomenieme, lebo stále sa to opakuje. Ďalším bodom je nedodržiavanie predpísanej dĺžky liečby pacientmi. Keď vám to lekár predpíše, je to dané na určitý počet dní a treba to dodržať. Samoliečba a užívanie antibiotík bez lekárskeho predpisu nemá absolútne žiadny priestor. No a ďalšou príčinou je používanie antibiotík so širokým spektrom účinku. Keby sme si lepšie diagnostikovali problém, mohli by sme vybrať iba špecifické antibiotikum, ktoré cielene pôsobí voči presným baktériám. Čiže širokospektrálne antibiotikum používať len v nevyhnutných prípadoch. Ďalšou príčinou rozvoja antibiotickej rezistencie je používanie antibiotík v poľnohospodárstve aj v chove zvierat. Pretože vzniká preventívne podávanie antibiotík zdravým zvieratám. Aj keď je to zakázané, tí chovatelia, aby prežili a mali dobré finančné výsledky, tak používajú aj napriek zákazom antibiotika, aj preventívne. A dokonca používajú antibiotika ako rastový stimulátor. A dochádza aj ku kontaminácii životného prostredia antibiotikami z poľnohospodárskych odpadov. Čiže sa to dostáva do prostredia. A ďalším spúšťačom je tiež nedostatočná hygiena a nedostatočná kontrola infekcií, či už v zdravotníckych zariadeniach, potravinárskom priemysle, či v rôznych komunitách. Nehovoriac o tom, že táto téma je globálna, pretože dochádza k rýchlemu šíreniu rezistentných kmeňov po celom svete. A prečo je antibiotická rezistencia takým závažným problémom? Obmedzené možnosti liečby máme. Keď baktérie získajú rezistenciu voči viacerým antibiotikám, možnosti liečby sa dramaticky znižujú. V niektorých prípadoch už ani neexistujú účinné antibiotiká. Čiže sa pomaly vraciame k predantibiotickej éry. Hrozí, že bežné infekcie, ktoré sme 10 ročia úspešne liečili, sa opäť stanú smrteľnými. Dochádza k ohrozeniu modernej medicíny, pretože mnohé moderné tie medicínske postupy, ako sú transplantácie, chemoterapia či rôzne zložité operácie, sú doslova závislé od účinných antibiotík na prevenciu. Nehovoriac o ďalšej ekonomickej záťaži. Ako sme spomenuli, že liečba rezistencií infekcií je naozaj oveľa drahšia a vyžaduje dlhšiu hospitalizáciu. Nehovoriac o pomalom vývoji nových antibiotík. Naozaj tie farmaceutické spoločnosti nemajú záujem o vývoj nových. A dochádza ešte ku kumulatívnemu efektu, pretože rezistencia sa časom zvyšuje, je prakticky nezvratná, keď si baktérie vyvinú rezistenciu, zriedkajú, strácajú. Čiže máme čo robiť, aby sme s ňou mohli bojovať. To je naozaj závažný problém. Aby sme to ešte lepšie pochopili, poďme si vysvetliť, čo sa vlastne deje v našom tele. A to si najlepšie vysvetlíme na tom, keď si preberieme základné funkcie nášho črevného mikrobiomu. Črevný mikrobióm predstavuje fascinujúci ekosystém doslova miliárd mikroorganizmov, ktoré obývajú naše tráviace ústrojenstvo a zohrávajú kľúčovú úlohu v našom celkovom zdraví a pohode. Tento zložitý systém, ktorý obsahuje viac ako 1000 druhov baktérií, kvasiniek a vírusov, je doslova našim neviditeľným orgánom, bez ktorého by naše telo nemohlo správne fungovať. Každý z nás v sebe nosí približne 1,5 až 2 kg týchto mikroorganizmov, čo je neuveriteľné množstvo. Na počet mikroorganizmov presahuje počet buniek v našom tele. Náš črevný mikrobióm je skutočným strážcom našej imunity, pričom až neuveriteľných 70 až 80% imunitných buniek sa nachádza práve v našom tráviacom trakte. Tieto malé, no
mocné mikroorganizmy neúnavne trénujú náš imunitný systém. Tento imunitný systém trénujú už od prvých dní života. Postupne sa tá imunita zosilňuje a rozvíja. Učia ho rozpoznávať priateľov od nepriateľov a vytvárajú imunitný systém, vytvárajú tzv. Rovnováhu medzi toleranciou a obranou. Keď zdravé baktérie komunikujú s imunitnými bunkami v črevnej stene, dochádza k produkcii protilátok a ďalších obranných látok, ktoré nás chránia pred infekciami a zápalom. Bez tejto neustálej komunikácie by náš imunitný systém mohol byť totálne dezorientovaný alebo príliš agresívny, či naopak nedostatočne pripravený čeliť rôznym hrozbám. Predstavte si, že vaše črevá sú ako dokonale zladený orchester, keď každý mikroorganizmus hrá svoju jedinečnú melódiu v procese trávenia. Tieto neuveriteľné baktérie rozkladajú komplexné sacharidy, ktoré by naše vlastné enzymy nedokázali spracovať. Premieňajú vlákninu na cenné mastné kyseliny s krátkym reťazcom a pomáhajú nám absorbovať životne dôležité živiny. Bez ich neúnavnej práce by sme nedokázali získať maximum z nášho jedla a mnohé cenné látky by jednoducho prešli našim telom nevyužité. Zdravý mikrobióm dokonca reguluje našu chuť do jedla, pocit sítosti, čím priamo ovplyvňuje našu hmotnosť a metabolické zdravie. Je to takmer zázračné. Tieto drobné organizmy v našich črevách sú skutočnými biochemickými továrňami, ktoré pre nás vyrábajú esenciálne vitamíny. Produkujú významné množstvo vitamínov skupiny B, najmä B12, ktorý je kľúčový pre naše nervové bunky a tvorbu červených krviniek. Takisto vitamín K, potrebný pre zrážanlivosť krvi a zdravie kostí. A dokonca aj niektoré formy vitamínov A, D, E. Táto neuveriteľná schopnosť vytvárať vitamíny priamo v našom tele je evolučným majstrovským dielom, ktoré nám pomáha prežiť aj v časoch, keď náš príjem potravy nemusí byť optimálny. Bez tejto vnútornej vitamínovej továrne by sme boli oveľa zraniteľnejší voči rôznym deficitom a zdravotným problémom. Náš mikrobióm je ako nepreniknutelný živý štít, ktorý nás chráni pred nebezpečnými patogénmi. Zdravé baktérie vytvárajú takú hustú sieť, ktorá fyzicky bráni škodlivým mikroorganizmom usadiť sa v našich črevách. Je to ako keď všetky miesta v preplnenom autobuse sú totálne obsadené a noví cestujúci nemajú kam nastúpiť. Okrem toho produkujú antimikrobiálne látky, ktoré priamo zabíjajú potenciálnych útočníkov a vytvárajú kyslé prostredie, v ktorom tieto patogény nedokážu prežiť. Táto neustála ochrana prebieha každý deň, každú hodinu, každú minútu. Bez toho, aby sme si to uvedomovali. A je naozaj najväčšou prvou obrannou líniou proti infekciám tráviaceho traktu. Keď je táto ochranná bariéra narušená, otvárame dvere nebezpečným baktériám, ktoré môžu spôsobiť vážne zdravotné komplikácie. A to sa dnes deje. A to sa deje aj vďaka tým potravinám, ktoré tu máme, ktoré sme spomínali v predchádzajúcej konferencii. Kto nevidel, doporučujem pozrieť. A to si tu tak pripomenieme, akému narušeniu mikrobiomu dochádza. Pretože antibiotika, hoci často život zachraňujúce lieky, môžu v našom mikrobiome spôsobiť doslova spúšť podobnú ničivému hurikánu. Tieto silné látky nerozlišujú medzi dobrými a zlými baktériami. Zabíjajú všetko, čo im stojí v ceste. Jediná kúra širokospektrálnych antibiotík môže zničiť až 30% diverzity nášho mikrobiomu, čo je doslova devastujúci úder pre tento jemne vyladený ekosystém. Predstavte si, že by ste v lese vyrúbali tretinu všetkých druhov stromov. Celý ekosystém by sa zrútil. Presne to sa deje v našich črevách.
kde po antibiotikách často nastupujú oportúnne patogény, ktoré využívajú vzniknuté prázdne miesta a môžu spôsobovať ďalšie zdravotné problémy od hnačky až po život ohrozujúce infekcie. Cesta k obnove črevného mikrobiomu po antibiotickej liečbe je dlhá a klukatá, plná výziev a prekážok. Hoci niektoré baktérie sa začnú vrácať už v priebehu niekoľkých dní po ukončení liečby, úplná obnova pôvodnej diverzity a funkčnosti môže trvať mesiace až roky. A v niektorých prípadoch sa mikrobióm už nikdy nevráti do svojho pôvodného stavu. Je to ako keď sa snažíte obnoviť vzácny ekosystém po totálnej prírodnej katastrofe. Niektoré druhy sa môžu navždy stratiť. Výskumy ukazujú, že aj rok po antibiotickej liečbe môže byť mikrobióm stále ochudobnený o kľúčové druhy baktérie, čo môže mať dlhodobé následky pre naše zdravie, imunitu a dokonca aj psychickú pohodu. Viete dobre, že sme si vysvetľovali dráhu črevo-mozog, mozog-črevo. Narušenie mikrobiomu antibiotikami môže mať ďalekosiahle a často až dramatické dôsledky, ktoré presahujú rámec jednoduchých traviacich ťažkostí. Vedecké štúdie odhaľujú desivé spojenie medzi narušeným mikrobiomom a rozvojom alergií, astmy, autoimunitných ochorení, obezity, cukrovky a dokonca aj depresie či úzkosti. Je to ako keď vytiahnete jeden kľúčový kameň z múru, celá stavba sa môže postupne zrútiť. Obzvlášť nepokojujúce je, že opakované užívanie antibiotík v detstve môže natrvalo zmeniť vývoj imunitného systému a metabolizmu, čím sa zvyšuje riziko chronických ochorení v dospelosti. Tieto zistenia nás doslova nútia prehodnotiť náš často ľahkovážny prístup k antibiotikám a uvedomiť si, že ich používanie by malo byť skutočne tou poslednou možnosťou a nie rutinným riešením infekcie. Okrem mnohých ďalších iných problémov môžeme bojovať so syndrómom priepustného čreva, pretože jedným z najzávažnejších následkov narušeného mikrobiomu je presne táto diagnóza. Syndróm priepustného čreva, stav, pri ktorom sa naša črevná bariéra stáva doslova deravou ako sito. Zdravý mikrobióm pomáha udržiavať tesné spojenia medzi bunkami črevnej steny, ale keď je narušený, tieto spojenia sa uvoľňujú a vytvárajú mikroskopické trhliny. Cez tieto trhliny potom môžu do krvného obehu prenikať čiastočne strávené potraviny, toxíny a baktérie, ktoré tam rozhodne nepatria. Tento únik cudzích látok spúšťa v tele poplach. Imunitný systém reaguje silným zápalom, ktoré môže zasiahnuť prakticky ktorýkoľvek orgán. Vedci dnes spájajú syndrom priepustného čreva s celým radom ochorení od potravinových intolerancií cez ekzémy až po autoimunitné ochorenia, lupus či reumatoidná artritída. Je to ako keď sa poškodí ochranný múr mesta, nepriateľ môže vniknúť dovnútra a pôsobiť chaos, kde len chce, aj v celom meste. Nehovoriac o antibiotikách v potravinovom reťazci, pretože antibiotika dnes sú všade. Postupne si to vysvetlíme. Pozerám čas, 38 minút. Vydýchnite si, napite sa, ideme ďalej. Takže zdroje kontaminácie, živočíšna výroba. Živočíšna výroba predstavuje jeden z najvýznamnejších zdrojov antibiotík v našom potravinovom reťazci. Pričom masové používanie týchto liečiv v chovoch hospodárskych zvierat dosahuje alarmujúce rozmery, ktoré si mnohí z nás ani neuvedomujú. Antibiotiká sa v modernom poľnohospodárstve nepoužívajú len na liečbu chorých zvierat, ale často aj preventívne alebo dokonca ako rastové stimulátory, čo vedie ich nadmernému a často zbytočnému využívaniu. Zvieratá liečené antibiotikami vylučujú tieto látky do prostredia prostredníctvom výkalov a moču, pričom tieto odpady následne kontaminujú pôdu, podzemné vody a okolité ekosystémy, čím sa vytvára začarovaný kruh šírenia antibiotických látok v prostredí. Reziduá antibiotík zostávajú prítomné v mäse, mlieku, vajciach
a ďalších živočíšnych produktoch, ktoré konzumujeme, čím sa dostávajú priamo do nášho tela a prispievajú k rozvoju antibiotickej rezistencie u ľudí. Naše vodné zdroje sa stávajú tichými rezervoármi týchto antibiotík, pričom kontaminácia vod predstavuje mimoriadne závažný problém s ďaleko siahlými dôsledkami pre celú planétu. Antibiotiká sa do vodných zdrojov dostávajú mnohými cestami, od odpadových vôd z nemocníc a farmaceutických závodov, ktorí nedostatočne filtrujú svoje odpady, cez splašky z domácností, kde sa vylučujú nepoužité alebo metabolizované antibiotika, až po spomínané poľnohospodárske odtoky z chovov hospodárskych zvierat. Čistiarne odpadových vôd často nie sú dostatočne vybavené na odstránenie týchto špecifických látok, čo znamená, že antibiotika prechádzajú vlastne cez tieto filtračné systémy a dostávajú sa do riek, jazier a nakoniec do morí, oceánov. V vodnom prostredí môžu antibiotika pretrvávať dlhé obdobia, pričom ovplyvňujú vodné organizmy a narúšajú prirodzenú mikrobiálnu rovnováhu, čo vedie k selektívnemu tlaku na vznik rezistentných baktérií priamo vo vodných ekosystémoch. Pôda, tento nenahraditeľný prírodný zdroj, sa stáva čoraz viac zaťažená antibiotikmi, čo predstavuje skrytú hrozbu pre potravinovú bezpečnosť a zdravie ekosystémov. Pretože kontaminácia pôdy antibiotikami pochádza predovšetkým z aplikácie hnoja a hnojovice z chovov, kde sa antibiotika používajú, ale aj z používania čistiarenských kalov alebo hnojiva, zavlažovania kontaminovanou vodou či priamého ukladania farmaceutického odpadu. V pôde môžu antibiotika pretrvať mesiace až roky v závislosti od ich chemických štruktúr a podmienok prostredia, pričom ovplyvňujú pôdne mikroorganizmy, ktoré sú kľúčové pre úrodnosť pôdy a kolobeh živín. Narušenie tejto mikrobiálnej rovnováhy môže viesť k zníženiu kvality pôdy, zhoršeniu jej schopnosti podporovať rast rastlín a v konečnom dôsledku zníženiu poľnohospodárskej produkcie, čo má priamy dopad na našu schopnosť produkovať dostatok potravín. A potraviny, ktoré každodenne konzumujeme, sa stávajú neviditeľnými prenášačmi antibiotík do nášho organizmu, čím nevedomky prispievame k narastajúcemu problému antibiotickej rezistencie. Rezidua antibiotík sa nachádzajú nielen v živočíšnych produktoch ako mäso, mlieko, vajcia či med, ale prostredníctvom kontaminovanej pôdy a vody sa dostávajú aj do rastlinných potravín, vrátane ovocia, zeleniny a obilnín. Hoci regulačné orgány stanovujú maximálne limity reziduí antibiotík v potravinách, kontrolné mechanizmy nie sú vždy dostatočné. A v mnohých krajinách sveta chýbajú dôsledná implementácia týchto predpisov. Chronická expozícia nízkym dávkám antibiotík prostredníctvom potravín môže narušiť našu črevnú mikroflóru, oslabiť imunitný systém a prispieť k šíreniu génov rezistencie medzi baktériami v našom traviacom trakte, čo v konečnom dôsledku znižuje účinnosť antibiotickej liečby. Horšie je ešte to, že vzniká taký určitý kumulatívny efekt. Bioakumulácia antibiotík v potravinovom reťazci predstavuje doslova desivý fenomén, ktorý postupne naberá na intenzite a ohrozuje zdravie celých ekosystémov vrátane človeka. Antibiotika sa v tkanivách organizmov hromadia postupne, pričom ich koncentrácia sa zvyšuje s každou úrovňou potravinového reťazca, čo znamená, že predátori na tom vrchole potravinovej pyramídy, vrátane ľudí, sú vystavení najvyšším koncentráciám týchto látok. Tento proces známy ako biomagnifikácia vedie k tomu, že aj relatívne nízke koncentrácie antibiotík v prostredí môže dosiahnuť toxické úrovne v organizmoch na vyšších trofických úrovniach. Niektoré antibiotiká majú schopnosť viazať sa na tukové tkanivá, kde môžu pretrvať dlhé obdobia, čím sa stávajú časovanou bombou, ktorá sa môže aktivovať pri stresových situáciách alebo hladovaní, keď organizmus začne využívať tukové zásoby.
Dlhodobá expozícia týmito bioakumulovanými antibiotikami môže viesť chronickým zdravotným problémom, narušeniu hormonálnej rovnováhy a samozrejme k zvýšeniu riziku rozvoja antibiotickej rezistencie. Environmentálne dopady antibiotík v potravinovom reťazci sú však ďalekosiahle a často nezvratné, pričom narúšajú jemné ekologické rovnováhy, ktoré sa vyvíjali milióny rokov. Antibiotika v prostredí pôsobia ako selektívny tlak, ktorý uprednostňuje prežitie rezistentných mikroorganizmov, čím menia druhovú skladbu mikrobiálnych spoločenstiev v pôde, vode i v rôznych sedimentoch. Táto zmena mikrobiálnej diverzity má kaskádovité účinky na celé ekosystémy, pretože mikroorganizmy zohrávajú kľúčovú úlohu v kolobehu živín, rozklade organickej hmoty a udržiavaní úrodnosti pôdy. Antibiotika môžu tiež priamo toxicky pôsobiť na necieľové organizmy, ako sú vodné bezstavovce, riasy či dokonca vyššie rastliny, čím narúšajú potravinové siete a ekologické vzťahy. Znepokojujúce je aj to, že antibiotika v prostredí môžu interagovať s inými znečisťujúcimi látkami, teda spolupracovať, ako sú ťažké kovy či pesticídy, čím vznikajú doslova komplexné zmesy s nepredvídateľnými, zosilňujúcimi synergickými účinkami, ktoré môžu byť ešte škodlivejšie než samotné antibiotikum. Vplyv antibiotík na ekosystémy je devastujúci a často podceňovaný, pričom narúša prirodzené procesy, ktoré sú základom fungovania všetkých prírodných systémov. Antibiotika v prostredí neselektívne zabíjajú alebo inhibujú rast mnohých druhov baktérií, vrátane tých prospešných a nevyhnutných pre zdravé fungovanie ekosystémov. Napríklad v pôde antibiotika narúšajú činnosť baktérií fixujúcich dusík, čo vedie k zníženiu dostupnosti tohto esenciálneho prvku pre rastliny a následne k poklesu produktivity celého ekosystému. Vo vodných ekosystémoch môžu antibiotika narušiť proces fotosyntézy u siníc a rias, čo má za následok zníženie produkcie kyslíka a narušenie základu potravinového reťazca. Obzvlášť nepokojujúci je vplyv na opeľovače, ako sú včely, ktorých črevná mikroflóra môže byť narušená expozíciou antibiotík, čo vedie k oslabenej imunite a zvýšenej náchylnosti na choroby. Tieto zmeny v jednom článku ekosystému sa následne šíria celým systémom, spôsobujúc kaskadovité efekty, ako sme už povedali, ktoré môžu viesť k zníženiu celej biodiverzity, narušenie ekosystémových služieb a v konečnom dôsledku celej destabilizácie celých biotopov. Riešenia a alternatívy k nadmernému používaniu antibiotík v potravinovom reťazci existujú a predstavujú nádej v boji proti narastajúcej rezistencii, pričom ich implementácia si vyžaduje komplexný a multidisciplinárny prístup. V živočíšnej výrobe je kľúčové zamerať sa na zlepšenie podmienok chovu, posilnenie takej, anglicky, že biosecurity, teda takej ochrany a implementáciu preventívnych zdravotných opatrení, ktoré znižujú potrebu antibiotickej liečby, probiotické prípravky, prebiotické krmivá, rastlinné extrakty s antimikrobiálnymi vlastnosťami či bakteriofágy. Toto predstavuje sľubné alternatívy k antibiotikám, ktoré môžu podporiť zdravie zvierat bez rizika vzniku rezistencie. V oblasti vodného hospodárstva je nevyhnutné investovať do pokročilých technológií čistenia odpadových vôd, ktoré dokážu efektívne odstraňovať antibiotika a iné farmaceutické látky. Pretože aj ďalšie látky, my dnes sme zamerali len na antibiotika, ale do vôd a do týchto ekosystémov sa dostávajú aj ďalšie látky, ktoré môžu, ako sme povedali, interagovať a doslova robiť nepredvídateľné časované bomby. Aby sme z toho ešte lepšie pochopili, presne si vysvetlíme mechanizmus účinku.
Syntetické antibiotika predstavujú revolučný objav modernej medicíny. Naozaj zachránili množstvo životov. Tento objav, ktorý zásadne zmenil spôsob, akým sme liečili infekčné ochorenia. Tieto látky pôsobia prostredníctvom niekoľkých sofistikovaných mechanizmov, ktoré cieľene narušujú životné procesy baktérií. Niektoré z nich, ako napríklad beta-laktámové antibiotika, zasahujú do syntézy bunkovej steny baktérií, čím spôsobujú ich lízu a následné odumretie. Iné syntetické antibiotika, ako sú aminoglykozidy, inhibujú také ťažšie slova, aby ste to pochopili, proteosyntézu baktérií tým, že sa viažú na ribozómy a bránia tvorbe bielkovín nevyhnutných pre prežitie mikroorganizmov. No a aké sú výhody v akutných stavoch? V prípade akutných život ohrozujúcich infekcií predstavujú tieto syntetické antibiotika samozrejme nenahraditeľnú zbraň v rukách lekárov. Ale ich rýchly nástup účinku môže byť rozhodujúcim faktorom v boji o život pacienta, napríklad pri sepse, pneumónii či meningitíde. Vďaka presne definovanej chemickej štruktúre umožňujú syntetické antibiotika presné dávkovanie a predvídateľnú takú farmakokinetiku, teda presný účinok, čo je kľúčové pri kritických stavoch. Tam rozhodujú presné dávky, presná štruktúra, presné časovanie. Široké spektrum účinku niektorých syntetických antibiotík poskytuje možnosť okamžitej liečby ešte pred identifikáciou konkrétneho patogénu. Avšak napriek nesporným výhodám prinášajú syntetické antibiotika aj značné riziko nežiaducich účinkov, ktoré nemôžeme poprieť. Medzi najčastejšie patria gastrointestinálne ťažkosti, ako nevoľnosť, vracanie, hnačka a bolesti brucha, ktoré súvisia s narušením prirodzenej mikroflóry. Tento disbalans môže viesť až k závažným komplikáciám, ako je pseudomembranózna kolitída, spôsobená premnožením baktérie rodu Clostridis. Alergické reakcie na antibiotika môžu mať rôznu intenzitu, od miernej kožnej vyrážky až po život ohrozujúci anafylaktický šok. Niektoré skupiny antibiotík majú špecifické toxické účinky, ako aminoglykozidy môžu poškodiť obličky a sluchový nerv, tetracykliny môžu spôsobiť fotosensitivitu, teda prehnanú reakciu na svetlo, poškodenie zubnej skloviny u detí, napríklad fluorochinolíny, tie sú spojené s rizikom poškodenia šliach nervového systému. A dlhodobé užívanie antibiotík môže viesť k superinfekcii, teda k rezistentným kmeňmi baktérií alebo k mykotickým infekciám, najmä kandidóze. Syntetické antibiotika majú jasne definované indikácie, ktoré zahrňujú široké spektrum bakteriálnych infekcií, postihujúcich rôzne orgánové systémy. Sú nenahraditeľné pri liečbe závažných infekcií dýchacích ciest, močových ciest, kože či mäkkých tkanív, ale aj kostí a kĺbov, alebo centrálneho nervového systému a pri systémových infekciách. Ich použitie musí byť však vždy veľmi zvážené s ohľadom na potenciálne kontraindikácie, ktoré môžu byť absolútne alebo relatívne. Medzi absolútne kontraindikácie patrí známa precitlivosť na dané antibiotikum alebo skupina antibiotík, závažné poškodenie orgánov zodpovedajúcich za metabolizmus či vylučovanie lieku. A niektoré špecifické stavy ako myasténia gravis pri makrolidoch, relatívne kontraindikácie zahrňujú tehotenstvo, dojčenie, detský vek, pri niektorých skupinách antibiotík, interakcie s inými liekmi a prítomnosť určitých chronických ochorení, ktoré môžu zvyšovať riziko nežiaducich účinkov. A konečne prírodné antimikrobiálne látky. Kto sme si povedali o chémii, skúsme si povedať, akú voľbu má príroda. Prírodné antimikrobiálne látky predstavujú fascinujúci
fascinujúcu alternatívu systematickým antibiotikám. Pričom ich účinok je často založený na komplexných mechanizmoch, ktoré sa vyvíjali milióny rokov v rámci evolučného boja medzi rastlinami, hubami a mikroorganizmami. Tieto látky zahŕňajú široké spektrum zlúčenín, ako sú esenciálne oleje, flavonoidy, polyfenoly, terpény, alkaloidy a organické kyseliny. Mnohé z nich narúšajú integritu bakteriálnej bunkovej membrány, čím spôsobujú únik bunkového obsahu a následné odumretie baktérie. Iné prírodné antimikrobiálne látky interferujú s bakteriálnymi enzýmami, blokujú špecifické metabolické dráhy alebo inhibujú tvorbu biofilmu, ktorý chráni baktérie pred imunitným systémom a antibiotikami. Niektoré rastlinné zlúčeniny dokonca dokážu modulovať génovú expresiu baktérií, čím znižujú ich virulenciu. Bez priamého baktericidného účinku, čo predstavuje elegantný spôsob kontroly patogénov bez vytvárania selekčného tlaku vedúceho k rezistencii. Jednou z najvýznamnejších predností prírodných antimikrobiálnych látok je ich schopnosť selektívneho pôsobenia, ktorá ich zásadne odlišuje od mnohých syntetických antibiotík. Táto vlastnosť spočíva v ich schopnosti rozlišovať medzi patogénnymi mikroorganizmami a prospešnými baktériami, ktoré tvoria našu prirodzenú mikroflóru. Napríklad alicín z cesnaku, napríklad obsiahnutý v borelise, vykazuje silnú aktivitu proti mnohým patogénnym baktériám, zatiaľ čo niektoré probiotické kmene zostávajú relatívne nedotknuté. Toto je obrovská výhoda. Všímate si ten rozdiel medzi tou syntetikou. Ďalej berberín, alkaloid nachádzajúci sa v rastlinách ako Berberis vulgaris, selektívne inhibuje rast patogénnych baktérií v čreve, pričom má minimálny vplyv na prospešné bifidobaktérie a laktobacily. Táto selektivita je výsledkom rozdielov v štruktúre bunkovej steny, membránovom potenciáli a metabolických dráhach medzi tými rôznymi druhmi baktérií. Vďaka tomu prírodné antimikrobiálne látky často spôsobujú menej gastrointestinálnych nežiaducich účinkov. Pritom prírodné antimikrobiálne látky sa vyznačujú pozoruhodným komplexným účinkom, ktorý presahuje jednoduché ničenie baktérie. Mnohí z týchto látok pôsobia synergicky, teda silnejšie, čo znamená, že ich kombinovaný účinok je väčší než súčet účinok jednotlivých zložiek. Tento fenomén je obzvlášť viditeľný v rastlinných extraktoch, kde desiatky až stovky bioaktívnych zlúčenín pôsobia spoločne proti patogénom. Okrem priamého antimikrobiálneho účinku disponujú tieto prírodné látky často aj protizápalovými, antioxidačnými a imunomodulačnými vlastnosťami, ktoré podporujú prirodzené obranné mechanizmy organizmu. Napríklad propolis nie len ničí baktérie, ale zároveň stimuluje tvorbu protilátok, aktivuje makrofágy a neutralizuje voľné radikály vnikajúce počas zápalu. Kurkumín z kurkumy potlača zápalové cytokíny a zároveň inhibuje rast mnohých patogénnych baktérií. Tento prístup k liečbe infekcií predstavuje naozaj holistickú alternatívu k jednozložkovým syntetickým antibiotikám a môže byť obzvlášť prínosný aj pri chronických infekciách. Svet prírodných antimikrobiálnych látok je neuveriteľne bohatý a rozmanitý, ponúkajúci pokladnicu potenciálnych riešení v boji proti infekčným ochoreniam. Medzi tie najúčinnejšie patrí spomenutý alicín z cesnaku, ktorý preukázal naozaj silnú aktivitu proti širokému spektru baktérií, vrátane multirezistentných kmeňov. Oreganový olej obsahujúci karvakrol a tymol vykazuje výrazné antimikrobiálne účinky proti patogénom tráviaceho traktu, ako je Escherichia coli, Salmonella či Helicobacter pylori.
No a ďalšie alkaloidy nachádzajúce sa v rastlinách ako Berberis vulgaris sú účinné proti širokému spektru baktérií a prvokom. Propolis, ktorý sme tiež spomenuli, prírodná živica zbieraná včelami, obsahuje také flavonoidy a fenologické kyseliny s výraznými antimikrobiálnymi a multirezistentnými, ktorý vytvára antimikrobiálny účinok voči viacerému a širokému spektru tých patogénnych mikroorganizmov. A teraz zvláštnosť Manuka, med, možno niekto nepozná, ale celosvetovo známy, špeciálny med z Nového Zélandu, ktorý má svoje očíslovanie, čím vyššie číslo, tým má silnejší antibakteriálny účinok, obsahuje metylglikoxal, ktorý je účinný aj proti biofilmom a multirezistentným baktériám. Naozaj veľmi, veľmi účinný aj na ťažko hojece sarany. Alebo echinacea, tá stimuluje imunitný systém a zároveň vykazuje priame antimikrobiálne účinky. Tieto prírodné látky predstavujú nielen alternatívu týmto syntetickým antibiotikám, ale aj potenciálny zdroj nových antimikrobiálnych zlúčení pre farmaceutický výskum ére tejto narastajúcej rezistencie. Naozaj máme sa čo učiť z prírody. Máme v prírode všetko. A vďaka Bohu, že máme Duolife a doktora Kardaša, ktorý tieto receptúry poskladal do neskutočne účinných antimikrobiálnych účinkov. Asi vám robím veľkú hlavu z toľkých informácií naraz. Skúsim si troška oddychnúť a ja by sme Peťa nech povie svoj príbeh, kde vyskúšal účinky týchto prírodných antibiotík. Ďakujem veľmi pekne, Majko. Dúfam, že ma všetci počujete. Ak ma počujete, napíšte mi do chatu P ako počujem, aby som vedel teda, že všetko dobre ide. Predsa len sa prepíname. Ja by som najskôr povedal taký svoj príbeh. Viete, keď som bol na strednej škole, ešte som vtedy nie veľa vedel o prírodných produktoch, ale mal som obdobie, kedy som v strednej škole mal 1 rok, asi počas roku 4-krát asi silnú angínu. Viete, že angína je, to je bakteriálne ochorenie. Ďakujem, že ma počujete, píšete P, dobre. A teraz si predstavte, že ja som v tomto období prišiel k lekárovi, lebo čo vedeli rodičia? Poslali ma k lekárovi, tak ma tam poslali. Dali mi raz tetracyklín, druhý raz tetracyklín, tretí raz tetracyklín, štvrtý raz. Ľudia, moji 4-krát tetracyklín som používal počas 1 roka, výsledky boli veľmi slabé a čiastočne mi to zabralo. No ale čo sa stalo? Antibiotika spôsobili moje tráviacie problémy, spôsobili mi pokazenie zubov, to znamená, že začali sa mi kaziť zuby, pretože jeden z tých vedľajších účinkov bolo poškodené zuby. A výsledok bol taký, že časom tieto antibiotika stiahli vôbec z používania len kvôli tomu, že ich negatívne výsledky boli silnejšie ako pozitívne výsledky. A ja som bol to živým príkladom. A keď už som 4. raz bol na antibiotikách, v podstate už mi neúčinkovali, lebo potom 4. raze, chápete, mne sa už začala vytvárať rezistencie na to, proste nezaberali. Tak mi viete, čo povedala lekárka? No vystrihneme vám mandle. Odstrihneme mandle, budete mať pokoj. A ja si hovorím, však to je bláznovstvo, však niekedy dostrihnú mandle, tak všetky tie baktérie pôjdu nižšie. Však mandle mi iba chytajú tie baktérie a tie zápalové procesy sa tam dejú proste preto, lebo tie mandle mi zachytávajú tie baktérie a tým pádom vlastne po celej tej vojne je tam hnis zápaly. Hej? A teraz ja si hovorím, toto nie. Takže čo sa vtedy stalo? Vtedy som ešte nepoznal všetky veci. Ocko zohnal propolis, ďakujem, ako že si to dneska hovoril, začal som si kloktať hrdlo propolisom, začal som používať viacej cibule, cesnaku a predstavte si, naozaj sa mi to utišilo a vďaka tomu, že som vtedy ešte nevedomky začal používať prírodné veci, ja dodneska mám svoje mandle, už nikdy viac sa mi taký rok nezopakoval a vlastne som sa snažil vyhýbať antibiotikám. Ale na vysokej škole som znova v určitom čase potreboval antibiotika. A stalo sa mi to, že keď som ich použil, nebudem hovoriť meno, tak po tých antibiotikách sa mi vyhádzali také flaky na koži a ja som prišiel k lekárke, hovorím, pani doktorka, pozrite sa, ja som začal to užívať, flaky sa po mne vysypávajú a ona mi hovorí, vy máte na to alergiu, nejedzte to, hej? A teraz jej hovorím, no to je problém. A teraz som išiel ďalej, až som sa dostal do fázy, kedy som sa stretol so spoločnosťou Duolife, kde som vlastne našiel Borelispor, ako už dneska bolo spomínané, kde som našiel Proimmuno. Proimmuno je antivirotikum, bolo vyvinuté proti
covidu a proti ďalším iným veciam. A je tam zelený propolis, hnedý propolis a potom je tam bororis, v ktorom je štetka lesná, v ktorom je cesnak, cibula a všetky tie veci vlastne som začal používať. Poviem dokonca príklad, kedy mám jednu osobu, ktorá dostala baktérie do zubov a lekár jej povedal vytrhať všetky zuby. Ale nie je tak, že prešiel hneď vytrhať. Dali jej 2-3 antibiotika, zničila si črevnú mikroflóru, chceli, už nevedeli, čo robiť, tak hovorí, tak vytrháme zuby. A ja hovorím, prosím ťa, nerob to. Zuby ti vytrhajú iba raz. Vyskúšaj si Borolis Pro. Ona si nasadila vysoké dávky Borolis Pro. Výsledok bolo také, že po 2 týždňoch mi volá, prestali ma boleť zuby, prestali sa diať zápaly. Hovorím, choď k zubárovi. Pozri si, nech ti to pozrie. Pozreli, hovorí, pani Janka, vy máte kompletne v poriadku zuby. Dodnes táto osoba má svoje zuby. A to je úplne úžasné, lebo vďaka tomu, že sme nasadili Borolis a zvýšenú dávku vitamínu C, tak sa vlastne nastalo to, že tie zuby sú v poriadku. Nemusela ich dať vytrhať. A teraz vrátim ku mne. Odkedy používam Borolis Pro, odkedy používam Proimmune a ďalšie veci, ja vôbec nepoužívam antibiotika. To znamená, ja už aj predtým som nechcel ich používať, ale ja už viac ako 10 rokov nepoužívam absolútne antibiotika. Ani jedno antibiotikum som 10 rokov nedal do svojich úst. Napíšte mi do chatu, či dobre alebo dobre. Napíšte mi D, ak ste spokojní s tým, čo hovorím, pretože D znamená dobrá správa. Nemusíš používať antibiotika. Antibiotika používaj iba ako tornádo do svojich čriev, kedy tam vedú. A ďakujem aj za ten obrázok. Mne tak vystihol ten obrázok tú realitu, že proste tam urobí preplach. Prečo myslíte, že lekári s antibiotikami odporúčajú probiotika s prebiotickými kultúrami? Prečo? Pretože jak to vy nemáte, tak vy si vlastne urobíte úplnú dieru v imunitnom systéme, lebo si to, čo vám tu imunitný systém robí, si vyplachnete stadiaľ. A ja som si to presne uvedomil a ja som vďačný Bohu, že Pán Boh nám vložil do tých byliniek také látky, ako už bolo spomínané, alicín a ďalšie iné látky a z propolisu veci, že jednoducho, keď my to skombinujeme, lebo propolis je v Proimmune, cesnak, cibula je vlastne v Borelise. A to vám spôsobí v črevách takú parádnu vec, že vám to vyzabíja tie škodlivé baktérie. Presným mechanizmom, ako vám vysvetlí Majko. Ľudovo poviem, vyzabíja. A vám ostane celá imunita vašich dobrých baktérií silná, účinná. A preto sa hovorí už taký, trošku poviem teraz vtip, že tam, kde sa je cibula, nechodí lekár. No a tam, kde sa je cesnak, tam už nechodí nikto. Dobre? Takže možno trošku taký žartík, ale chcem vám povedať, užívanie cesnaku, cibule, propolisu a všetkých tých látok, ktoré spomínal, no koľko si ich dáte? Ako si ich nakombinujete? Kto to vie? Môžete zjesť cibule toľko veľa, že vás bude nadúvať. Môžete pojesť cesnaku, všetko vám pachne, zrdla pachne, keď vám niekto dá pusu, tak odpadne. Tak ako to vlastne užívať? Najlepšie je to používať v doplnkoch, kde je to vyvážené, kde je zakomponovaný alicín, kde je zakomponovaný propolis, kde je zakomponovaný výťažok z cibule, kde sú zakomponované výťažky zo štetky lesnej a to všetko v synergickom efekte. A tu sme teraz o mysle a výmysloch doktora Kardaša. A keď tie myšlienky a objavy doktora Kardaša sú vložené a vy budete poctivo užívať tieto produkty, tak čo sa stane? Nebudete musieť spôsobovať zbytočné tornáda vo vašich črevách antibiotikami a nestanete sa na ne rezistentnými, pretože ak ich nepoužívate, nie ste na ne rezistentní. A keď aj nejaké prídu z prírody, lebo už v tej prírode sú, ako Majko povedal, stále je to minimálny efekt, ako keď ich zjete tú tornádo, tú atomovú bombu do vlastných čriev. A preto vám chcem povedať, že ja som neskutočne, nepopísateľne vďačný za to, že môžem tieto dary od Boha dané v prírode pomocou doktora Kardaša vymyslené užívať ako svoje permanentné imunitné systémy. Viete, keď ma začne viacej boleť hrdlo, navýšim si len dávku borolisu. Alebo keď pocítim, že ide niečo na plúca, na dýchanie, nasadím si detský sirupček, k tomu si dám Proimmuno a fantasticky, ale fantasticky to zaberá. Tým pádom chránim si svoje baktérie, to, čo som dostal ako dar, svoju črevnú imunitu si chránim, lebo moje baktérie sú ochránené prírodnými látkami a zároveň škodlivé baktérie zlikvidované. A toto je skutočne tajomstvo božskej prírody, kedy jete to, čo vám Pán Boh pripravil a nezničíte si to, čo vám daroval. Jete to, čo vám pripravil, pomáha vám to a nezničíte si to, čo vám on dal ako ochranu vášho imunitného systému. A to sú vaše vlastné baktérie. Takže ak vás to niekoho pozbudilo, tento môj príbeh, tak mi napíšte P ešte do chatu, až to vidím tam. A ďakujem veľmi pekne, že sme tu teraz s Majkom, až na Majko takýto komplex vysvetľuje. Pretože toto je kľúč imunity. Čreva a baktérie sú kľúč našej imunity. Ak nemáme dobrý črevnú mikroflóru, ak nemáme dobre nastavený črevný bióm, tak my môžeme robiť, čo chceme. Pretože žiadne látky, ktoré potom papáme, žiadne veci, ktoré my jeme,
akékoľvek látky sa vlastne bez tých baktérií, ktoré sú dobré, nevedia metabolizovať a stráviť. A my vlastne výživu, ktorú dostávame, za ktorú platíme, púšťame do odpadu. Len preto, že sme si tornádom a výbuchom bomby antibiotík zničili svoju črevnú mikroflóru. Takže Majko, ďakujem za to, že som mohol povedať ten príbeh a verím, že nám ešte odáš v krátkosti cenné informácie, ktoré s tým súvisia. A ja som teda obrovský zastanca prírodných tzv. Antibiotík, ktoré nemajú žiadne vedľajšie účinky. Ďakujem pekne. Super, veľké ďakujem za tieto informácie. Keďže tento čas nám naozaj neúprosne letí, ja ešte som mal pre vás pripravené viacero informácií, ale dostaneme sa k nimi aj niekedy v ďalších vysielaniach. Takže už to len tak skúsim nejako zostručniť, a vytiahnem pre vás tie najpodstatnejšie informácie a nakoniec si to zhrnieme, čo s tým všetkým vlastne urobiť. Uvedomme si, že vlastne na to posilnenie imunity potrebujeme teda nie len tie baktérie, teda probiotika, prebiotika a postbiotika, ale aj vitamíny, ktoré sú súčasťou komplexných procesov. Pokiaľ toto chcem posilňovať syntetickými vitamínmi, nemôžem očakávať komplexnosť týchto procesov, pretože obsahujú len tú danú molekulu vyrobenú v laboratóriu. Kdežto prírodný vitamín to je celý komplex všetkých viacerých látok, ktoré aj v dnešnej dobe človek nedokáže vyrobiť v takej zostave, ako to dokáže samotná príroda. Takže na to si spravíme asi ďalšie špeciálne vysielanie, kde vysvetlím rozdiel medzi syntetickými a prírodnými vitamínami. Takže preskočíme obrázok 17, 18 až 19, kedy vlastne navrhneme riešenie antibiotickej rezistencie, kedy existuje naozaj už veľa organizácií po celom svete, ktoré sa venujú tejto závažnej téme a hľadajú rôzne riešenia, teda či už pomocou tých prírodných alternatív alebo nových vedeckých výskumov, používaním fágovej terapie, ktorá aj bola kedysi dávno používaná. Nehovoriac o týchto prírodných antimikrobiálnych látok. Ja ich ešte raz zhrniem, prípadne spomeniem aj teraz niečo z tých našich produktov, ako Peťo povedal, že tie prírodné antimikrobiálne látky ukryté v rastlinách alebo aj v hubách či v morských organizmoch naozaj predstavujú v skutku nevyčerpateľnú pokladnicu potenciálnych riešení tejto rezistencie. Tradičná medicína disponuje nespotečnými receptúrami, ktoré ľudstvo využívalo od nepamäti. Dúľa tieto vzácne receptúry obohatil o výsledky najnovších vedeckých výskumov a vyskladal viacero prírodných produktov so širokospektrálnymi účinkami voči patogénnym mikroorganizmom. Samozrejme bez vedľajších nežiaducich účinkov. A zašiel tak ďaleko, že dané produkty vo výslednom pôsobení nielenže likvidujú patogénne baktérie, ale tým zdravým baktériám, ktoré telo nevyhnutne potrebuje, vytvárajú vhodné podmienky pre ich existenciu. V rámci klasickej medicíny tieto skutočnosti vďaka obrovskému tlaku farmaceutickému priemyslu a ekonomickým záujmom ešte len čakajú na svoje objavenie a využitie v klinickej praxi. Tisícročia tradičnej medicíny naprieč rôznymi kultúrami nám zanechali cenné poznatky o liečivých rastlinách s antimikrobiálnymi účinkami, ktoré moderná veda len v podstate začína skúmať pomocou sofistikovaných analytických metód a chromatografov, ktoré aj doktor Kádaš používal pri zostavení našich produktov. Ako napríklad také esenciálne oleje z tymiánu, oregana či čajovníka austrálskeho vykazujú pozoruhodné účinky proti širokému spektru patogénov, vrátane rezistentných kmeňov MRSA, rovnako fascinujúce sú látky aj ako už viackrát spomínaný alicín, berberín z koreňa zlatobyle či kurkumín z kurkumy, ktoré nie len priamo ničia baktérie, ale často pôsobia aj synergicky s konvekčnými antibiotikami, čím obnovujú ich účinnosť. Takže keď už sa nevyhnete syntetickým antibiotikám a do toho si dáte prírodné antibiotikum, vy vlastne posilníte účinok voči tým patogénnym mikroorganizmom a ochránite zdravé baktérie, ktoré telo potrebuje. Čiže a pritom
prírodné antibiotika sa so syntetickými antibiotikami nebijú, neovplyvňujú ich účinok. Práve že zosilnia účinok proti tým patogénnym mikroorganizmom a tie zdravé mikroorganizmy, ktoré telo potrebuje, ochráni. Kde som skočil s tými poznámkami. Takže aj preto v praxi zaznamenávame výrazné úspechy v boji proti rôznym infekciám. Práve vďaka týmto kombináciám a synergickému účinku v situácii, keď použijete tie syntetické antibiotika a použijete tie prírodné doplnky ako Borelis, Proimmuno či Proselec, tieto nie len, že zlikvidujú tie kmene, ale pôsobia aj proti rôznym typom alebo z rôzneho dôvodu spôsobeným infekciám a zápalovým procesom a dojdete k úspešnému vyriešeniu aj chronickým zápalom. Morské organizmy, najmä huby, koralovce, produkujú unikátne zlúčeniny, ktoré sa vyvinuli v extrémnych podmienkach oceánov a predstavujú úplne nové triedy antimikrobiálnych látok s mechanizmami účinku, voči ktorým baktérie ešte nevyvinuli rezistenciu. Čiže tá prírodná medicína má naozaj nevyčerpateľnú studnicu receptúr, ktorú vďaka najnovším vedeckým výskumom môžeme ešte lepšie a lepšie využiť. Poďme si zhrnúť nakoniec a prebehneme až k obrázku 22, ako bojovať proti tejto antibiotickej rezistencii. Nech sa páči, tu je komplexný prehľad možností, ako môže každý jednotlivec aktívne prispieť k prevencii antibiotickej rezistencii, vrátane všetkých uvedených faktov a odporúčaní odborníkov. Takže poprvé, užívajte antibiotika výlučne na predpis lekára. Nikdy neužívajte antibiotika bez tohto predpisu. Antibiotika sú účinné len proti bakteriálnym infekciám, nie proti vírusovým ochoreniam, ako sú chrípka či prechladnutie, pokiaľ nie sú sekundárne sprevádzané bakteriálnou infekciou. Nikdy od lekára nežiadajte antibiotika, ak vám povie, že ich nepotrebujete. Dôverujte odbornému posúdeniu lekára, ktorý jediný môže správne určiť diagnózu a potrebu antibiotickej liečby. Po druhé, dodržiavajte presné dávkovanie a dĺžku liečby. Užívajte antibiotika presne podľa pokynov lekára. Nikdy liečbu antibiotikami svojvoľne neprerušujte, ani keď sa už cítite lepšie. Antibiotika ničia baktérie postupne a preto je nevyhnutné doužívať celú predpísanú dávku, aby sa zabránilo premnaženiu baktérií a opätovnému vzniku ochoreniu. Po tretie, nikdy sa nedielte o antibiotika s inými osobami. Nikdy. Antibiotika, ktoré boli účinné pre vás, nemusia byť vhodné pre vašich príbuzných alebo známych, aj keď majú podobné príznaky. Len lekár môže stanoviť správnu diagnózu a rozhodnúť o vhodnosti antibiotickej liečby. Po štvrté, nepoužívajte zvýšky antibiotík. Nikdy neužívajte antibiotika, ktoré vám ostali z predchádzajúcej liečby. Teda keď ste nedodržali pokyny, že ste to nevybrali celé. Takéto rozhodnutie môže byť pre vaše zdravie potenciálne nebezpečné. Prispieva k rozvoju tejto antibiotickej rezistencii. O vhodnosti a type antibiotík musí byť vždy rozhodnúť lekár. Prevencia infekcií. Dodržiavajte dôkladnú osobnú hygienu a respiračnú etiketu. Kýchajte a kašlite do jednorazovej hygienickej vreckovky. Ak ju nemáte po ruke, prekryjte si ústa lakťovou jamkou. Pravidelne a dôkladne si umývajte ruky mydlom a teplou vodou. Keď prebehol COVID, bola tam naozaj nakreslená aj technika, ako to zrobiť účinne a zbaviť sa všetkých patogénnych mikroorganizmov. Najmä po použití toalety, pred jedlom a po kontakte s chorými osobami. Vyhýbajte sa blízkemu kontaktu s chorými ľuďmi. Ak ste chorí, izolujte sa od ostatných, aby ste zabránili šíreniu infekcií. Po šieste, hygienická príprava potravín. Dbajte na správnu hygienu pri manipulácii s potravinami. Oddelujte tepelne upravené jedlá od surových potravín. Dôkladne umývajte listovú zeleninu pitnou vodou, alebo ešte lepšie filtrovanou, upravenou, štrukturovanou.
A používajte oddelené kuchynské náčinie na spracovanie surového mäsa a ostatných potravín. Po 7. Posilňovanie imunity. Podporujte svoju imunitu zdravou a vyváženou stravou, bohatou na vitamíny, minerály a ďalšie antioxidanty, dostatkom spánku, pravidelným pohybom a minimalizovaním stresu. Po 8. Pravidelné očkovanie, pokiaľ ste ich zastancom. Absolvujte pravidelné povinné a odporúčané očkovania. Očkovanie pomáha predchádzať infekčným ochoreniam, ktoré by inak mohli vyžadovať liečbu antibiotikami, čím prispievate k zachovaniu ich účinnosti. Po 9. Informovanosť a vzdelávanie alebo celková edukácia obyvateľstva. Získavajte informácie o antibiotickej rezistencii a zdieľajte ich so svojou rodinou, priateľmi a okolí. Podporujte kampane a iniciatívy zamerané na zvýšenie povedomia o tomto probléme. Po 10. Správna likvidácia nepoužitých antibiotík. Teda už keď porušíte pravidlá, rozhodnete sa, že ich nepoužijete, nikdy nevyhádzujte antibiotika do odpadu alebo toalety. Nepoužijete antibiotika, odovzdajte v lekárni, kde zabezpečia ich bezpečnú a ekologickú likvidáciu, pretože keď ich spláchnete alebo ich uvedete do odpadu, dostanete ich do kolobehu a vlastne tým ekosystémom sa vám môžu vrátiť naspäť a kumulovať sa vo vašom organizme. Po 11. Podpora ekologického poľnohospodárstva a chovu zvierat. Uprednostňujte nákup produktov od výrobcov, ktorí minimalizujú používanie antibiotík v poľnohospodárstve a chove zvierat. Tým prispievate k zníženiu celkového používania antibiotík, ktoré je naozaj nadmerné po celom svete, a obmedzeniu vzniku rezistentných baktérií. Na záver posledná veta. Každý z nás môže svojím uvedomelým a zodpovedným prístupom významne prispieť k prevencii antibiotickej rezistencie, čím chránime nielen svoje zdravie, ale aj zdravie naozaj celej spoločnosti. Aj keď nie sme zastancom používania syntetických antibiotík, neviete nikdy, kedy sa môžete dostať do akutného stavu, kedy tie syntetické antibiotika budete potrebovať. Ak si vypestujeme rezistenciu, nič vás nezachráni. Takže bojujme proti tejto rezistencii, používame prírodné antibiotika a posilňujeme imunitu a edukujme svoje okolie. Obrovská vďaka za to, že ste vydržali tento nával informácií. Ja sa na vás budem tešiť zase niekedy na budúce. A ja ďakujem, Majko, za to, čo si nám pripravil, za prednášku, ktorá je naozaj kvalitná. Verím, že si ľudia možno vypočujú aj 2-krát, 3-krát. Viem, že v takomto krátkom čase nie je skoro možné vložiť toľko informácií. Takže preto som rád, že aspoň tú časť informácií, ktorú si mohol zobrať, si nám dal. A chcem povedať každému jednému. Každý jeden, ktorý ste toto počul, alebo to budete počúvať zo záznamu, uvedomte si, vy rozhodujete v prevažnej miere o tom, ako bude vyzerať vaša črevná mikroflóra, pretože vy rozhodujete, čo dáte do tých úst. Keď dáte do tých úst, čo je prírodné, čo zároveň poškodí zlé baktérie, zničí ich, pomôže ich zničiť a zároveň ochráni vaše baktérie, čo robíte dve v jednom. Dávate likvidáciu pre škodlivé baktérie a posilnenie pre vašu imunitu. A toto je tajomstvo, ktoré je v prírode. A v prípade toho, že toto všetkými variantami použijete a už vám nič iné nezaberie, môžete vstúpiť aj do antibiotík. Najlepšie je to, môžete kedykoľvek samozrejme, ale vtedy možno budete musieť použiť to tornádo, lebo už neviete inak. Ale nepoužívajte tornádo príliš často. Používajte radšej prirodzené, jednoduché, účinné metódy, ktoré sú storočiami preverené. Viete, ja chcem na konci už zatvoriť jednou myšlienkou. Majko hovoril o jednom cykle, že sa nám vlastne vytvoril cyklus úžasného efektu z antibiotík a zároveň, že nás tie antibiotika dobiehajú, pretože prestávajú byť účinné. A niečo vám prezradím. Cibula, cesnak, kurkuma a propolis a ja neviem čo ďalšie sú tisícročia funkčné stále. Všimnite si, cibula fungovala už v dobe starého Egypta a funguje aj teraz. Nikdy neprestala byť výnimočná. Cesnak, kurkuma sú stále funkčné. Takže máme tu prírody, ktoré sú takzvané také neobmedzené životnosťou, funkčné tisícročia. A máme tu potom niečo, čo skúšame, čo nás môže v zápätí aj dobehnúť, ale v niektorých prípadoch to naozaj pomôže. Takže ešte raz, vráťme sa k prírode. Chcem vás pozbudiť každého jednoho. Vráťme sa k prírode. A tie chemické, respektíve chirurgické zásahy použijeme až ako poslednú možnosť, keď už iná nie je.
A viete, ja si vážim moju lekárku, ktorá mňa má na starosti, a táto pani lekárka, ktorá má na starosti, mi vždycky povedala: pán Pavelka, viem, že sa venujete takýmto veciam. Vyskúšajte si najskôr tie vaše veci. Urobte to, čo potrebujete vy. Použite prírodné cesty. Až keď sa už nebude dať inak, budeme riešiť niečo iné. A viete čo? Nikdy som tie antibiotika nepotreboval. Takže ďakujem Bohu za to, že mám tak múdru lekárku a za to, že verím, že múdri lekári vám dajú najskôr prírodnú radu. A až potom, keď už je nevyhnutné, antibiotickú liečbu. Alebo v prípade výrobcov antivirotickú liečbu. Takže Majko, ďakujem, že si nám to dneska pripomenul. Ďakujem, že som mohol k tomuto toto doplniť a takým spôsobom podporiť, že naozaj tie informácie sú veľmi cenné. Verím, že si každý jeden nájdete čas si to znova vypočuť a že budú ďalšie série prednášok, ktorých sa dozvieme kopu iných vecí. Toto všetko nájdete na Štúdio Zdravie a nájdete to v všetkých možných facebookových kanáloch. A ja, Majko, ešte raz ďakujem za cenné informácie, za krásnu prezentáciu, za hlboké uvedomenie, že máme naozaj látky, ktoré nám pomáhajú a zároveň ničia to, čo nám ničí. Takže tomuto sa venujeme a tohto sa držme. Ďakujem krásne, pekný zvyšok dňa. Majte sa pekne, veľa zdravia.